Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto udalosti. Židovské deti vyhodili zo španielského lietadla. Európa zažíva silnú drogovú vlnu. No a povieme si aj o tom, že v Spojených štátoch uzatvorili desiatky potratových kliník. Sme radi, že ste s nami. Letné turné Street Gospel Tour pod záštitou Misia Slovensko prinieslo do slovenských miest silné príbehy, gospelovú hudbu a radosť viery. Od mája navštívilo námestia v Bratislave, Levoči, Nitre a v Martine, kde vystúpili známi kresťanskí interpreti. Podujatie ponúklo rodinný a detský program, divadielko či diskusie s kresťanskou talkshow 20 minútovka. Cieľom však nie je len zábava. Počas akcií prijalo Ježiša v modlitbe spasenia tvárou v tvár až 1818 ľudí. Viacerí zažili uzdravenie, pomoc či duchovný dotyk. Mnohí svedčili o zmenených životoch, obnovených vzťahoch a nádeji, ktorú im prinieslo evanjelium, dobrá správa o Božej láske. Tieto akcie jasne ukazujú, že to má zmysel, že ľudia chcú počuť o Bohu a chcú, aby Boh zasiahol do ich životov. Tento rok sa ešte pokračuje 8. augusta v Čaci a 20. septembra v Trenčine. Vítaný je každý, kto túži po pravde, radosti alebo len po príjemnom rodinnom dni. Európska únia čelí bezprecedentnej drogovej kríze. Počet úmrtí z predávkovania prudko stúpa, najmä medzi mladými. Syntetické drogy ako fentanyl, ketamín či nitazény sa šíria rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Klasické heroinové siete nahrádzajú medzinárodné kartely. Najviac sú postihnuté krajiny ako Fínsko, Rakúsko, Maďarsko a Luxembursko. Po francúzskych mestách ako Marseille, Nîmes či Limoges sa drogové gangy menia na mestské polovojenské skupiny. Tie verbujú neplnoletých a vedú ozbrojené konflikty. Vyšetrovanie komplikuje anonymita výrobcov a slabá kontrola nad legálnymi liečivami. Až 25 miliónov Európanov pravidelne užíva nelegálne drogy, čo podľa expertov vytvára samostatný kriminálny ekosystém. Bez koordinovaného zásahu a modernizácie prevencie hrozí eskalácia násilia, kriminality a verejného ohrozenia. Na palube lietadla španielskej spoločnosti Vueling na trase z Valencie do Francúzska došlo škandáleznému incidentu. Kapitán lietadla, ktorý mal podľa svedkov v kokpite položenú palestínsku vlajku, nechal pred odletom z lietadla vyviesť viac ako 50 židovských tínedžerov z Francúzska. Išlo o účastníkov letného tábora klub Kinneret. Podľa určitých svedkov sa správali pokojne a jediným dôvodom ich vylúčenia bola ich viditeľná židovská identita, napríklad jarmulky. Španielský minister dopravy ich na sociálnej sieti dehonestujúco označil za izraelských spratkov. Francúzska diplomacia reagovala ostro a predvolala si španielského veľvyslanca. Organizátori tábora podávajú sťažnosť pre diskrimináciu. Spoločnosť Vueling sa bráni tvrdením o nevhodnom správaní, ktoré však svedkovia spochybňujú. Antisemitizmus v Európe prudko vychádza z tieňa. Izraelskí turisti z výletnej lode MS Crown Iris nemohli v utorok vystúpiť na gréckom ostrove Syros. Približne 100 až 120 propalestinských demonštrantov im v tom zabránilo. Protestujúci mávali palestinskými vlajkami a kričali heslá ako zastavte genocidu. Kapitán lode preto rozhodol o zmene kurzu a loď namiesto plánovanej zastávky odplávala do cyperského Limassolu. Plavidlo pod panamskou vlajkou patrí izraelskej spoločnosti Mano Maritime a vyplávalo z Haify. Demonštrácia sa zaobišla bez násilia vďaka zásahu prístavnej polície. Podľa jedného z cestujúcich najviac stratili miestni obyvatelia ostrova, ktorí prišli o príjmy z turizmu. Izrael požiadal Grécko o oficiálne vysvetlenie. V Gaze je tragédia, no záplava desivých záberov na sociálnych sieťach nie je náhodná. Ide o umelo vyvolanú kampaň, ktorá má Izrael vykresliť ako genocidný režim. Arzen Ostrovský z International Legal Forum začiatkom týždňa upozornil, že tesne za hranicami Gazy čakalo okolo 900 kamiónov, napríklad s múkou dodanou ešte 26. júna. Pomoc stojí, podľa Izraela ju blokuje Hamas a nečinnosť OSN. Vo štvrtok Hamas vystrelil raketu na distribučné centrum humanitárnej nadácie v Rafahu. Hamas na jednej strane tvrdí, že v Gaze je hlad, ale má na rakety a tie strieľa na sklady potravín prítomné v Gaze. Ďalším dôvodom pre varovanie pred hrozostrašnými fotografiami je tzv. Gazavút. Ide o inscenovanie palestínskeho utrpenia na videách a fotkách. Cieľ ovplyvniť verejnú mienku proti Izraelu. Denník New York Times publikoval na titulke fotografiu chorého Mohameda, no zamlčal pritom genetickú diagnózu dieťaťa. Odkaz pre svet má znieť: Gaza je sužovaná masovým hladom a tento obrázok je toho dôkazom. Podobný je prípad Osama al-Rachaba, ktorý sa od 12. júna lieči v Taliansku so súhlasom Izraela.
Britský týždenník The Spectator upozornil na interný dokument BBC, ktorý má redaktorov navádzať, ako informovať o hlade v Gaze. Podľa neho majú zľahčovať množstvo pomoci a vinu hádzať na izraelsko-americkú humanitárnu nadáciu pre pásmo Gazy. Tá však vznikla práve preto, aby zabránila Hamasu zneužívať pomoc. BBC údajne zámerne neuvádzala, že za viacerými útokmi pri distribučných centrách je práve Hamas. Zároveň mala zamestnancov vyzvať, aby zdôrazňovali úmrtia pri humanitárnych bodoch, bez vysvetlenia ich príčin. Izrael to označil za zámernú manipuláciu. BBC dlhodobo čelí kritike za to, že Hamas neoznačuje za teroristickú organizáciu, hoci to britské zákony vyžadujú. Americký prezident Donald Trump v pondelok ostro obvinil Irán, že úmyselne brzdí dohodu o vrátení rukojemníkov aj dosiahnutie prímeria v Gaze. Tvrdí, že Teherán zasahuje priamo do rokovaní a vydal Hamasu rozkazy, aby pritvrdil svoje požiadavky. Hamas podľa neho odmieta prepustiť zvyšných asi 20 žijúcich rukojemníkov, ktorých drží ako ochranné štíty. Trump zároveň zdôraznil, že bez ich prítomnosti by bolo možné situáciu vyriešiť veľmi rýchlo. Nemôžete sa len tak prehnať cez Gazu, lebo by to znamenalo smrť rukojemníkov, povedal. Trump zároveň uviedol, že 24. júla Hamas opäť odstúpil od predbežnej dohody o výmene rukojemníkov a prímeri, zjavne pod iránskym tlakom. Zopakoval, že rokovania sú síce najlepšia cesta, ale rázny postup sa možno nedá obísť. Pripomenul zároveň, že civilné obyvateľstvo Gazy nutne potrebuje pomoc, ale bez Hamasu. Irán podľa neho zároveň zostáva nebezpečenstvom, keďže verejne oznámil, že bude pokračovať v obohacovaní uránu. Trump to označuje za nezodpovedné a dodal: jednoducho im to nedovolíme. Organizácia Plánované rodičovstvo zatvorilo v Spojených štátoch viac ako 20 svojich zariadení, ktoré prevádzkovali potraty. Dôvodom sú nové federálne predpisy a rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré umožnilo štátom vylúčiť túto sieť z programu zdravotného poistenia Medicaid a Medicare. Prezident Trump nedávno podpísal zákon, ktorý na rok zmrazuje štátne náhrady pre organizáciu. V niektorých prípadoch centrá prechádzajú na tzv. Telemedicínu, inde zatvárajú úplne vrátane Kalifornie, Texasu, Iovy či Michiganu. Pro-life hnutie považuje zatváranie za veľké víťazstvo. Je to výhra pre deti, povedala Christine Hawkins zo Students for Life. Organizácia Plánované rodičovstvo sa sústreďuje na potraty, nie na zdravie žien. Americký minister zdravotníctva Robert F. Kennedy Jr. ostro vystúpil proti Svetovej zdravotníckej organizácii. V prejave odmietol medzinárodné zdravotné predpisy, ktoré by podľa neho obmedzili suverenitu Spojených štátov. Amerika sa už viac nebude kláňať globalistickej zdravotníckej tyranii. Kennedy varoval, že odovzdanie právomoci nevoleným byrokratom by otvorilo dvere masovej manipulácii. Ako pripomenul, počas pandémie covidu sme videli cenzúru, propagandu a riadenie verejného diskurzu v rozsahu, aký je nepriateľný v slobodnej spoločnosti. Spojené štáty by sa podľa neho nemali vzdať kontroly v mene falošného bezpečia. Suverenita a sloboda prejavu sú hodnoty, ktoré nemožno podriadiť globálnym dohodám. 19. januára 2015 v Lake St. Louis, Missouri spadol 14-ročný John Smith do zamrznutého jazera a zostal pod vodou viac než 15 minút. Po vytiahnutí nemal puls a lekári sa ho takmer 3/4 hodiny márne snažili oživiť. Oficiálne ho vyhlásili za klinicky mŕtvého. Vtedy jeho matka Joyce v slzách začala hlasne prosiť Boha o zázrak. A stal sa. Johnovo srdce sa náhle znova rozbuchalo. Lekári boli v šoku. Jeho prežitie označili za medicínsky nevysvetliteľné. Dnes je úplne zdravý a jeho príbeh dodnes inšpiruje ako svedectvo viery, nádeje a vytrvalej modlitby. Tento skutočný príbeh bol sfilmovaný vo filme Zlom, vďaka ktorému mnoho ľudí po celom svete uverilo v Boha a posilnila sa ich viera v nadprirodzené. Americké kresťanské pesničky prelomili historickú bariéru. Po prvý raz je naraz niekoľko skladieb od kresťanských umelcov súčasťou komerčného hudobného rebríčka The Hot 100 magazínu Billboard a držia sa tam týždne. Najlepšie si počína Brandon Lake s Jelly Rollom skladbou Heart Fought Hallelujah, ktorá strávila 22 týždňov v rebríčku, a Forrest Frank s hitom Your Way's Better, ktorá je tam už 13 týždňov. Tento fenomén je podľa Billboardu poháňaný sociálnymi sieťami ako TikTok, ktoré pomáhajú interpretom dostať sa do mainstreamu. V minulosti sa kresťanské skladby na tomto grafe objavovali len sporadicky a väčšinou šlo o sviatočné alebo crossover rapové počiny. Tentokrát ide o čistý úspech žánru Contemporary Christian Music. To poukazuje na to, že generácia Z sa stáva viac kresťanskou a túži po Bohu viac ako akákoľvek generácia predtým. Kresťanskí interpreti robia kvalitnú hudbu, ktorá oslovuje široké publikum bez ohľadu na vierovyznanie, nesie hlboké posolstvo a inšpiruje k hodnotovému životu. To bolo všetko z dnešných správ. Ďakujeme za pozornosť a prajeme všetko dobré.